Zdravím vás v mesiaci marec. Ďalším stanovišťom je bosu. Veľmi vhodná cvičebná pomôcka na to, aby sme spevnili aj také svaly, ktoré vedome spevniť nevieme. Jedná sa o celý sval okolo pása, okolo trupu, všetky svaly, ktoré keby som aj chcela, tak ich asi nespevním, ale pri takýchto balančných, nerovných plochách tie svaly automaticky napnem a tým sa pekne posilňa. Prvé kolo na zahriatie budeme vystupovať na bosu opatrne, vždy z vrchu dostúpiť a začíname. Hore, dolu, hore, dolu. Môžeš vystupovať stále s tou istou nohou, alebo môžeš nohy striedať. Hop. Taký kvázi ľahký basic step. Pre zdatnejšie dámy odporúčame, môžu zľahka vyskočiť, zostúpiť. Vždy zostupovať dozadu. Hore, dolu, hore, dolu. Výborne. Druhé kolečko vyzerá veľmi ľahko, ale je veľmi účinné práve na tú svalovú partiu trupovú, brucho, pánvovedno, zadok, chrbát a hlavne stabilita. Postavíš sa z vrchu na bosu. Keď už máš pocit, že stojíš isto, zdvihneš ruky hore, nadýchneš sa a s výdychom urobíš drep a síce tak, že sa zvonku dotkneš buď členku alebo lítka. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, hore, dolu. Dámy, ktoré sa neodvážia ísť úplne do hlbokého drepu, môžu sa dotknúť zvonku kolena. Výdych, nádych, výdych. A postupne, samozrejme, zvyšovať intenzitu a ísť do hlbšieho podrepu. Výborne, zase zostupujeme dozadu. Tretie kolo, vystúpime na steper, či na bosu, pardon. Budeme do strán zostupovať, zostúpiš, vystúpiš a tu sa budeš snažiť hop, hop, dvakrát poskočiť. Zostúpiš, vystúpiš, hop, hop, zostúpiš, vystúpiš, hop, hop. Zdatnejšie dámy môžu vyskočiť a dvakrát poskočiť. Dolu, hore, raz, dva. Menej zdatné dolu, hore a môžu len naznačiť taký poskok. Dolu, hore vystúpiť, jemný poskok. Výborne, to je všetko, 3 kola na bosu. Ďakujem, mesiac marec.